Úrady práce vyplatia jednorazovo rodičom prvákov aj tento rok zvýšený prídavok na dieťa. Na rok naň majú rodičia detí, ktoré nastúpili prvýkrát do prvého ročníka základnej školy. Rodičom má pomôcť pri zabezpečovaní základných školských potrieb. Rodičovi takéhoto dieťaťa vyplatí Úrad práce sociálnych vecí a rodiny popri riadnom mesačne vyplácanom prídavku na dieťa aj jednorazovo zvýšený prídavok. Výška prídavku za mesiac september sa tak zvýši o 106,33 eurá. Celková suma prídavku na dieťa, ktoré nastúpilo v septembri do prvého ročníka, tak bude 136,33 eurá. Rodičom bude zvýšený prídavok automaticky vyplatený v októbri bez potreby podávania žiadosti. Na jedno dieťa je príspevok poskytnutý iba raz a je priamo viazaný na nástup dieťaťa do školy.